Štyrimovi späť po dlhšej prestávke, čakali ste dlho, jak v hustej premávke. Bolo vám za nami clivo, ale teraz je tu Kiko a Timo. Medaile žiadne, Francúzi pred nami, šarky sa nestačí, pagáč je nasraný. Skúsenosť chyba, kde ju mladé pušky naberú, z billboardov volá, poďte do Bruselu, nepýtajte sa kto, pýtajte sa prečo, Struhátko už ho chce preraziť s našim lečom, parlament ho láka, styl asi už len ostrom, chce sa mať lepšie ako v 68. Pýtate sa prečo, mám okuláre jak pán, jednu vec vám poviem, nevím ani sám, no jeden japonský inžinier vymyslel tento druh okuláre, ktoré nemajú nejaký vplyv na sluch. Pýtate sa teda, čo okuláre vlastne robia, môže s nimi čítať, chodiť, zdvíhať veci zo zeme a pozerať sa na ľudí. Yeah! Čiže v prípade, že nemáte love na Google Glass, prelomové brýle z Japonska sú práve pre vás. Posaďte sa prosím, teraz môžete odpadnúť, keď vám poviem spôsob, akým jeden muž chcel zbohatnúť. Sumu môžete iba odhadnúť, no viete, je vyššie ako lobek všetkých peňazí na svete. Yes, za to, že ho v autobuse kusol pes, žiada od mesta peniaze, ktoré mať by bolo cool, lenže 2 undecilióny sú trošku viacej cez, keďže 1 undecilión činí 33 nul. Trochu veľa, nie? Aj keď je to v dolároch, mal by dávať pozor, či vôbec nepríde o nárok. Nahrady škody, kým ho v nižšej sume presvedčia. Lepší autobus bez psa s pocitom bezpečia. Pri bezpečí Čína nemyslí na ústup, dbajú na sociálny status a najmä na úctu. Študentom z Ázie samota leží v žalúdku, tak pri prechádzke mesto majú na vodítku kapustu. Severné more, vikingská zem, úbohý rybár nevidí sem. V hlave otázka večera bude, napne sa udica a už je v kľude. 6 kilo tresky na stole čiluje, vyťahne nožík a už ju cepuje. Nevie on chudák, čo v treske sa skrýva, vibrátor ružový zo žalúdka kýva. Môžeme len hádať, kto je na tom horšie, najhnusnejší objav vedle máli v Číne skoršie. Mailing sa tešila na dobrú večeru, kedy jej vidličky kalamára naberú, urobí vpich. Ústa sa otvoria, sústo sa blíži, no oči ju vyškolia, z vidličky na ňu kúka kondom špinavý, kalamár nikde, rozum sa jej zastaví, myšlienka prvá, bol už použitý, majiteľ sa rúti a zachraňuje byty, nechce sa hádať, vie, že zrobil chybu, preholtne kondom a myslí na rybu, moje rymy ukončí kuriózna bodka, Michael Jody to prehnali a nebola v tom vodka, vášnivý párik sa v posteli hral, gumové medvediky si po sebe roztapal, bola to pre nich zábava riadna, Jody je spálená do 3. stupňa, horiaci láskou, zasnúbia sa skoro, no čo na to je matka, majú jolo. Hospodárske zvery sú v ohrození, niečo ich zabíja, no vlk to není, austrálske ovce hromadne kapú, hospodári tento fenomén nechápu, na paši sa objavila nová bylina, urobila z nejedného barana dilina. Darling P, a.k.a. hrášok miláčik, urobí z ovce spätovaný obláčik, yeah! Nie každá ovca halucinácie znáša, potreskanie hlavy Jošu Tersnej ostala iba kaša. Baram, baram, buď, stresky, plesky, nasratému farmárovi z očí šľahali blesky, už 800 ovci pošlo na druhý svet. Deti, nebuďte ovce, toto s vami zrobí Fed. Pozor, pozor, v meste je bandita, dvory, chodníky ani kričky sa mu neštítia, v našom gete objavil sa drzý vandál a hneď spravil na mojom dvore škandál, cudzie pozemky mu nie sú sveté, ak ich zbada, dáva dole gate, urobí vám v záhrade neskutočné fliky, ale aspoň vám pohnojí vaše mŕtve tujky, nie je to pes. Nie je to ani mačka, ale výsledkom je vždy poriadna stračka, jeho nálož, to nie sú žiadne drobné, všetci kričia Houston, máme problém, celý Texas je v pohotovosti, upratovať cudzie výkaly mu robí starosti a toto sa nerobí, to je fuj, to je celé zle, vonku sa nekadí. Pekelná vďaka, že ste sledovali túto časť, zdieľaním, lajkom, subscribeom podporíte nás. Aris, ako náš dnešný host, nám preukázal veľmi veľkú láskavosť.
Adis, díky za prijatie pozvania, za zúčastnenie sa nášho filmovania. A ľudia, keby ste nevedeli, Adis vydáva album sú nedele na pondeli. Adis, album 3/4. Na mňa. Čekni to, kúp si to, nahod sa, pozri to. Adis. Ja som odišiel, on mi chcel podať ruku.